Predstavujeme vám kolekciu kuchynských pomôcok značky Amber, ktorá sa skladá z týchto prvkov. Ochutnávacia lyžica, naberačka na špagety, dierovaná lyžica, šumovačka, ktorú môžete použiť ako naberačku na drobné knedlíčky, lopatka na mäso, pučidlo na zemiaky, lis na cesnak, lopatka na torty, vykrajovač jadierok, lopatka na syr s nožom na krájanie syru na plátky, porcovačka na zmrzlinu alebo dávkovačka na ryžu, dve škrabky na zemiaky a zeleninu a strúhadlo. Všetky tieto prvky sú vybavené háčikom, teda dajú sa použiť na zavesenie na nejaký railing systém. Všetky tieto pomôcky môžete kúpiť na e-shope pekná-domácnosť.sk.